Na Slovensku máme najväčšie zdražovanie v eurozóne: v zime budú ľudia platiť dvojnásobné ceny za energie, seniory melú z posledného. A TA3 polku relácie rieši prieskumy a preferencie. Lebo smer má už vyše 20% a liberálne kaviárne chytajú infarkty. A tak z toho poďme robiť kauzu tisícročia. Čo tak radšej riešiť problémy ľudí? Matovičov tlčík Mikulec tam dokola vyblakuje, že všetci sú mafiáni a zlodeji. Akurát sa zabudne pochváliť, že jeho kšeftisko s vrtulníkom bola zlodeji na storočia. A že o tom rozhodol aj UVO a súd. A že jeho mafiánsky šéf Matovič na svoje daňové podvody zneužíval ešte aj svoju matku a keď bol premiér, dohodil tučné kšefty kamošovej firme na covidové testy. Ešte aj ukrajinskú utečeneckú krízu riešila svadobná agentúra ich olaňáckého priateľa. Proste mafia a priatelia. Ale hlavne, že Mikulec tam niečo trepe o mafii. Banky nechutne bohatnú, ľudia chudobnejú a Čaputovej vláda nič nerobí. Ten Sorošov mím na ich čele sa len vyškiera, Čaputová rieši svoje úzke blúzky, likviduje vlastných ministrov. A na ľudí všetci kašľú. A potom sa na RTVS stretne bývalý telocvikár a bývalý štartér mafiánov a spoločne sa rehlia, že netreba pomáhať ľuďom, že však tu nie je komunizmus. A filozof Majersky z KDH ešte flochne, že komunizmus je všetkým rovnako. Nechcem mu boriť sebavedomie, určite je výborný telocvikár, ale mohol dávať pozor aj na hodinách politológie. Podľa Marxovej definície je komunizmus každému podľa jeho potrieb. Nie rovnako. Ale dať ľuďom prácu, bývanie, vzdelanie, zdravotnú starostlivosť a sociálne istoty. A je dosť nechutné, že kapitalistické zlodejská, ktoré tu po roku 89 rozkradli, čo sa dalo, sa teraz rehlia v telkách a vysmievajú sa ľuďom do tváre, že nemajú z čoho žiť. Vypínam. Nemá zmysel to pozerať. Zlyhali ste, tak už konečne vypadnite. Celá pravica priniesla len chudobu a chaos. A ešte aj vojnu. Zvláštne, že dnes nikto ani necekol, že je výročie Hirošimi. Ako si sa nikomu nechce pripomínať, že jediný, kto voči civilistom použil v dejinách atomovú bombu, boli Američania a dnes nás ženú do jadrovej vojny. Osusky zo SAS sníva o atomovom hríbe v Moskve. Posielajú na Ukrajinu kazetové bomby. Eskalujú ju. A z tých, čo chcú mier, robia extrémistov. Počúval som dnes politické relácie a môžem povedať jedno. Oni netušia, čo trápi Slovákov. Sú odtrhnutí od reality. Mikulec, Kolár aj Majerský. Mali ste šancu a dopadlo to katastrofou. Tak už tu nesmrate a pustite k tomu profesionálov.